Bratia a sestry, pri slávení 16. nedele v cezročnom období si vypočujeme Evanjelium podľa Lukáša 10. kapitolu 38. až 42. verš. Ježiš vošiel do ktorejsi dediny, kde ho prijala do domu istá žena menom Marta. Tá mala sestru menom Mária, ktorá si sadla pánovi k nohám a počúvala jeho slovo. Ale Marta mala plno práce s obsluhou. Tu zastala a povedala: Pane, nedbáš, že ma sestra nechá samu obsluhovať? Povedz jej, nech mi pomôže. On jej odpovedal: Marta, Marta, staráš sa a znepokojuješ pre mnohé veci a potrebné je len jedno. Mária si vybrala lepší podiel, ktorý sa jej neodníme. Udalosť dnešného evanjelia sa odohrala v Betánii, hoci meno tejto dediny nie je explicitne v evanjeliovom úryvku uvedené. Betania sa nachádza asi 3 km od Jeruzalema a v tejto dedine sa nachádza dom, v ktorom býva istá rodina, ktorá je tvorená tromi osobami, dvomi sestrami, Marta a Mária, ktoré mali brata Lazára. Práve toto rodinné spoločenstvo je prototypom každého spoločenstva, ktoré sa rozhodne medzi seba prijať Ježiša. Ježiš sa totiž nachádza v Jeruzaleme, ktorý je politickým, spoločenským, ale aj náboženským centrom Izraela. A práve tu v Jeruzaleme pán Ježiš častokrát prichádza do konfliktu s farizejmi a zákonníkmi, čo býva veľmi únavné a vyčerpávajúce. Preto je veľmi rád, že nedaleko od Jeruzalema nachádza dom a rodinu, ktorá ho vždy s láskou prijala. Nachádza miesto, kde si môže odpočinúť, kde je prijatý, kde zažije rodinnú atmosféru. A opäť sa nám v tejto chvíli Boh Ježišovi Kristovi zjavuje ako autentický človek. Človek, ktorý takisto potrebuje svoje zázemie, ktorý potrebuje byť prijatý, ktorý potrebuje mať okolo seba, tak povediac, svoju rodinu. Pán Ježiš teda prichádza do tohto domu a je prijatý dvomi sestrami, Martou a Máriou. Je zaujímavé, že v celom našom úryvku nie je spomínaný Lazár, ba čo viac. V celom Lukášovom evanjeliu nie je Lazár spomenutý ani raz. O Lazárovi sa dozvedáme jedine z Jánovho evanjelia. Pán Ježiš, muž, vstupuje do domu, kde sú dve ženy a prijíma od nich pohostenie. To je niečo, čo bolo v Ježišovej dobe priam nepredstaviteľné. A tu nám vystupuje z evanjelia prvý podnet na rozvímanie. Pán Ježiš tieto predsudky dáva bokom. Tam, kde prichádza on, kde prichádza jeho evanjelium, nové učenie, tam sme si všetci rovní. Tam nie je žiadneho rozdielu medzi ľuďmi, lebo on miluje každého človeka rovnakou láskou a každého aj rovnako prijíma do svojho srdca. Pán Ježiš teda vstupuje do domu. Skúsme v tejto chvíli tento dom vnímať symbolicky. Nie je to materiálny, fyzický dom, ale tým domom, do ktorého vstupuje, to je ľudské srdce. Presne tak, ako o tom hovorí kniha Zjavenia svätého apoštola Jána. Hľa, stojím pri dverách a klopem. Kto počúvne môj hlas a otvorí dvere, k tomu vojdem a budem s ním večerať a on so mnou. Marta a Mária Ježišovi otvorili nielen svoj dom, ale aj svoje srdce. Ako teda vyzerala návšteva pána Ježiša u Marty a Márie? Marta obsluhovala a Mária si sadla k Ježišovým nohám. Tento postoj je veľmi dôležitý. My si musíme uvedomiť, že v židovskom dome sa nenachádzali stoličky, tak ako sme na to zvyknutí u nás. Židia mali v dome v podstate rohošku, na ktorú si hostia sadli a teda sedeli na zemi. Ale dôležité je, že Mária sedela pri Ježišových nohách a to je postoj učeníctva. Spomeňme si na slova apoštola Pavla, ktoré vyriekol v skutkoch apoštolov. Ja som Žid, narodil som sa v cilískom Tarze, ale vychovaný som bol v tomto meste. Pri Gamalielových nohách som sa naučil prísne žiť podľa zákona otcov a horil som za Boha, ako aj vy všetci dnes.
Gamaliel bol významným učiteľom zákona v dobe apoštola Pavla. Pavol sedí pri jeho nohách, stáva sa jeho učeníkom. Mária sedí pri Ježišových nohách a Ježiš prijíma v tejto chvíli Máriu za svoju učeničku. Opäť niečo, čo by v tej dobe v Izraeli neurobil žiaden rabín, aby prijal ženu za svoju učeničku. Opäť ten istý motív. Pred Ježišom sme si všetci rovní a Ježiš sa chce darovať každému z nás úplne rovnako. Marta obsluhuje, Mária sedí pri Ježišových nohách. Častokrát sa nám ponúka interpretácia tohto textu v tom zmysle, že akoby proti sebe stáli dva spôsoby života. Aktívny a činný spôsob života, reprezentovaný Martou, potom kontemplatívny, modlitbový spôsob života, ktorý reprezentuje Mária. Ale je to skutočne tak? Naozaj tieto dva spôsoby života stoja proti sebe a ako si proti sebe aj bojujú? Určite nie. Veď Marta v podstate robí dobrú a správnu vec. Prichádza host do domu, ona si ho chce uctiť aj takým spôsobom, že mu pripraví určité pohostenie. V čom je teda problém Marty? Marta robí toho veľa, je činná, je aktívna. Nie je problém v tom, čo robí. Ale problém je v tom, že počas tej práce zabudla, prečo to vlastne robí. Stráca akoby zmysel toho všetkého. Nedokáže vidieť za tie veci, ktoré vykonáva. Nedokáže vidieť za veci tohto sveta. Stráca zo zreteľa ten definitívny koniec ľudského života. Prečo bol vlastne človek stvorený? Prečo sa má namáhať? Prečo má pracovať na tomto svete? Aký zmysel má dať svojej činnosti a svojej práci? A práve preto, že Marta stratila zo zreteľa ten definitívny cieľ ľudského života, pre ktorý sa má namáhať, preto jej táto práca, ktorú vykonáva pre Ježiša, nepriniesla ani radosť, ani pokoj. My to vidíme na jej reakcii. Je Marta šťastná? Je spokojná? Je pokojná? Nie. Je nervózna a podráždená. Nie len voči Márii, svojej sestre, a dokonca aj voči Ježišovi. Preto za ním prichádza najskôr s takou výčitkou: Pane, nedbáš, že má sestra nechá samo obsluhovať? A následne začína samotnému Ježišovi rozkazovať: Povedz jej, nech mi pomôže. Ježiš je odpovedal: Marta, Marta. Častokrát v starom zákone čítame, ako Boh oslovuje človeka menom tak, že to meno zopakuje dvakrát. Vždy to znamená, že v tej chvíli Boh povoláva človeka k niečomu novému. Napríklad, keď sa Boh zjavuje v horiacom kríku Mojžišovi, tak Boh na Mojžiša z trňového kríka zavolal: Mojžiš, Mojžiš. On odpovedal: Tu som. A vieme, k čomu Boh povolal Mojžiša: aby sa postavil na čelo izraelského národa a vyviedol ho z egyptského otroctva. Alebo Abraham, keď ide obetovať svojho jediného milovaného syna Izáka Bohu a už siaha nožom na svojho syna, v tej chvíli prichádza Pánov anjel z neba a zvolal: Abraham, Abraham. On odpovedal: Tu som. A potom dáva Boh Abrahamovi prísľub, že z neho urobí veľký národ. A ešte aspoň do tretice jeden príklad. Keď sa Boh prvýkrát zjavil mladučkému Samuelovi v noci, tak ho oslovil: Samuel, Samuel. A Samuel odvetil: Hovor, tvoj sluha počúva. No a vieme, ako významnú úlohu v dejinách Izraela zohral prorok Samuel. V tejto chvíli opäť Boh vyriekol meno človeka dvakrát. Marta, Marta. K čomu teda Ježiš volá Martu? Volajú k niečomu novému. Čo je to konkrétne? Pán Ježiš ďalej pokračuje: Marta, Marta, staráš sa a znepokojuješ. Grécky merimnao. Toto slovo doslova znamená rozdelenie, ktoré nastalo vo vnútri človeka. Staráš sa a znepokojuješ. Nemáš pokoj. Práve naopak, znepokojuješ sa. Si vnútorne rozdelená. Niečo v tvojom vnútri ťa rozbilo. A to niečo je tvoja činnosť, tvoje skutky, ktoré môžu byť pekné
a správne, ale nedávaš im dobrý cieľ, dobrý zmysel, dobrý zámer. Chýba ti niečo, čo by ťa vnútorne zjednotilo. Nech by si robila čokoľvek, odrazu by si mala pokoj a radosť vo svojom srdci. A to niečo je Pánovo slovo, ako uvidíme za chvíľu. Marta, keby sa na všetko pozerala pohľadom večnosti, keby celej svojej činnosti, ktorú vykonáva, dáva zmysel a hodnoty, ktoré pretrvajú nielen pre tento svet, ale pre celú večnosť, práve toto by ju priviedlo k vnútornej jednote. To by ju priviedlo k pokoju, k radosti a nie k tomu, aby bola nervózna a podrážená voči ľuďom, ktorí sa nachádzajú v jej okolí. Ďalej pán Ježiš hovorí, potrebné je len jedno. Mária si vybrala lepší podiel, ktorý sa jej neodníme. Aj na základe týchto slov Gregor Veľký v 6. storočí začal rozlišovať také tri stupne svetosti. Na tom najnižšom stupni boli laici, druhý stupeň svetosti patril kňazom a tretí najvyšší stupeň svetosti patril tým, ktorí viedli kontemplatívny spôsob života, čo boli väčšinou rehovníci a mnísi. Keď sa však pozrieme na originálny grécky text, tak zistíme, že pán Ježiš nepovedal, že Mária si vybrala lepší podiel, ale Mária si vybrala dobrý podiel, dobrú čiastku. Neexistuje teda lepší a horší podiel, ale dobrý podiel, dobrá čiastka. A tým dobrým podielom, to už je spomínané Pánovo slovo. Najskôr počúvať Pánovo slovo, ktoré dáva svetlo do nášho života a v tomto svetle úplne inak budeme vidieť svoju činnosť, svoju prácu. V tomto svetle dokážeme dať vnútorný zmysel všetkému, čo vo svojom živote budeme konať, lebo to budeme konať na slavu Božiu, pre spásu svojej duše, aj pre dobro našich bratov a sestier. Ale toto dokážeme až potom, ako sme počúvali Pánovo slovo. Až potom, ako sme sedeli pri Ježišových nohách. My nevieme, ako celá táto epizóda skončila. Nevieme, ako zareagovala Marta. Nevieme, ako zareagovala Mária, ale čo je zaujímavé, v celom tomto úryvku nepovedala ani slovo. Možno sa potom nakoniec zdvihla a pomohla Marte s tou prácou, ktorú Marta práve vykonávala. Toto nevieme. Ale vieme niečo iné. S Máriou sa stretávame ešte raz v 12. kapitole Jánovho evanjelia, kde je opäť Mária pri Ježišových nohách. V tejto kapitole Mária vyliala nardový olej, ktorým pomazala Ježišove nohy. Nardový olej je symbolom lásky. Takýmto spôsobom Mária prijavila Ježišovi svoju lásku. Tu už aj Mária niečo robí, koná niečo z lásky k svojmu Bohu. Najskôr sedela pri jeho nohách, počúvala jeho slovo, učila sa jeho láske, aby ho potom mohla uskutočňovať konkrétnym spôsobom vo svojom každodennom živote. A to je pozvanie aj pre nás, aby sme si vybrali dobrý podiel, Pánovo slovo, ktoré dá svetlo do nášho života, aby sme v tomto svetle konali to, čo je správne, užitočné na slavu Božiu, pre dobro našej bratov a sestier a pre spásu našej duše. Drahí bratia a sestry, všetkým nám prajem pokojnú a požehnanú nedeľu.